Počuješ? Áno, pane. Dobre. Dobre, a ty? No som zvedavý, či bude dobre. Do ľavej triesičko rezať. Horizont bude brzda 50, prava 10. Preboha, prava 10 okolo tej slamy, Igor, pozor. Áno, pane. Tu je. Horizont brzda, prava 4. Štyrka. Kúľka, koľko ľudí, všetko. No, ľava 7, slama. Do pravej 3, 4. 4 oproti plotu. Horizont 1, prava 2, závre 4. Vladimírku, ser na to, však to... Dobre, ale v 4 stojíme a bude ľava 9. Toto viem. No, ľava 9 bude. Poď mi radšej pomôcť točiť volant. Ja s tým nič nemám spoločné. Tak to je Ľava 4, do pravej 3. Tak to je teda... Do ľavej 2. To je v prdeli, to mesto. Pozor, Esovita. A na konci bude horizont brzda. Okolo tej slamy a bude retarder. Preboha, retarder. Čo keby sme vynechali retarder? Tak nedá sa prejsť. Aha. Nechaj. Horizont 1, ľava 2. Do ľavej 3. Dobre, jeb na to, Vladimírku. No tak dobre, no tak ako, no to čo mám? Tak debatujme si, no tak. Nebo to len ma znervozňuje toto, vieš, ako som najebaný, jak by sa dalo ísť, kurva. No nedá sa, no tak čo teraz, sa zabijeme tu? Práva 4, práva 5, široká. No ja neviem, no čo s tým tak. Teraz budeš mať svalovku takú, že konec. A ešte ruka ma boli do prča. Však práve. Tu je 3, 4 a ten blbý horizont. Niecnú. 5, 4, 3, 2, 1, start! Prava 1, reš 100. Toč ho. Prava 9, brzdi, hej. Šoto. 200 bude, 200. A prava brzda, ľava 9 po 80. Ľava 9. Do pravej 1. 100, prava 2, držíš. Do ľavej 2. A ľavú 2 držíš a sa objaví retarder. 80. 100 metrov za červenou tabuľou, ešte, tu je, pohode. Tak pohode. Pohode, jeď. Prava 1 do ľavej 1, drž všetko. 100 bude, ľava 6, tam je ozaj 6. Tu je 6. Tu je trošku. 100 ideme, 100. A prava 8 plus. Áno, pane. A Šotoliny do bezvedomia tam bude normálne Grécko. Vo výjazde je Grécko, tak, dobre. Ľava 3 jak 1. Do pravej 3, do ľavej 2 plus. Áno, pane. 100. Prava 5 plus do lesa. Halo. 100. Ľava 1, vidíš. Za tým 100 bude tvoj obľúbený mostík. Ľava 6 cez hub, 8 zavreš. Šotoliny tam, divadla. 150. Prava 3 zavreš, 4 plus. Dlho von, sa nezdá. Skoro 5. 150. Aj taká kurva. Prava 5, predtým hub je. Prava 5 plus tam je. Hub. Ido, ľava 2, držíš, vypustíš 100 a zase ľava 2, po pravej strane 80, ľava 3 bude, tu je trojka, plusová, prava 4, otvori 3, 100,
ľava 4, zavre 5. Zavre 5 pri tom večku. 80, prava 9, ozaj, pozor. Plusova. Do ľavej 3. Do pravej 4 plus rezať. Do pravej 4 plus. Do ľavej 3 plus, dlhá. Áno, pani. 80 bude, prava 3, hneď dnu, otvára 2 a 150. A ľava 9 tam je, 9. Šotolíny do bezvedomia. Prava 1. Ľava 1 vľavo. Áno. 150. Prava 3 plus, do ľavej 4. Nekonečná ľava bude, 4. Preklopiť do pravej 4. Bude 100. Ľava 1 vľavo. 80, prava 4 plus až 5. 80, prava 1 vpravo. Do ľavej 3 povon a zavre ľava 4. 3 otvorí a brzda prava 6 na konci, pre Boha, prava 6. Áno, pane, je to tak. 80. Prava 2, 50 bude húb. Do ľavej 2. 100 ľava 2, držíme von plesa. 100 bude, prava 20, horizont rež. Za tým bude 100. Prava 5, tam je človeče, prava 5. Otvorí 3. 50, prava 3, brzda 20, ľava 5, 20, ľava 5. Do pravej 3, zavre 4, 5 plus. Dlhá, 5 plus zavre na konci šoto. Takú stopu urobili. Hej, prava 1, 80 pravo, ľava 4 plus dnu. Tam je ten pätník do dýmový jazde. 100. Horizont, ľava 2, reš. 100, prava 1, drž 150, ľava 1, za ňou bude 100, za ňou bude 100 ešte, brzda, ľava 5, či prava 5, to je jedno. 100, prava 4 plus šotolinka, do ľavej 5, do ľavej 5, pozor, nednú, hopí oči, húpe, všetko húpe, ľava 3, oči, krásne, prava 2, za tým bude 100, brzda, ľava 8. A ľava brzda, prava 5 po 20. Nednú, neopovážaj z dnu. Do ľavej 3, hupy, happy. Prava 3 plus, bude 100 esovita, na konci nej bude ľava 5 plus, ešte tam je. A máme 100 ešte. Prava 8, zavre 9. Na pätník, tak kde to polož. Ľava 3 plus, do pravej 2 režeš. Horizont, prava 2 tu je. Drž 150, prava 2 drž. A 100 bude ľava 5, 6. 100 ešte, ľava 5, 6. Dobre. Tak, čo sa tu deje? Áno, pane. Prava 6, zavre 8. Stop. No tak, výborne. Ľava 3 plus. Nájazd, dobrý nájazd, ideš. Ešte toto nám chýbalo. Hej, 150, prava 3 a prava 3 plus. A jedna bude prava 2 teraz. Do ľavej 1 reš. Horizont 1 vpravo, za tým 100 bude, prava 3, pane. Áno, pane. Tu je 3. 80 za horizontom, ľava 3 plus zavre 4. A zase bude 4, a zase bude 4, 3. Plusová, 3 tu je. 200 a tu zastav tam, nechoď rovno. Odbočíme, hej. Prava 10, hamuje, ešte. Dobre, jeď. Ľava 1, držíme 200 drž. Áno! Drž.
Dobre, vypú, zastav, stop, konec, vybavené. Táto bola krásna RZ, Vlado, díky. Išla z veľké knižky to ako. Počkaj, toto musím povypínať preboha. Tak ti poviem, úplne jedno, aký čas, môžem b***ať. Tak sme sa povozili, že to dačo je normálne. Čo? Ja. Do Horizon 1-1, drž Horizon, za tým drž a Válov ide, Válov. A ten Horizon dá jak zrob, prosím ťa pekne. 150 za tým. Ach, Mari, ľava 3 plus. Horizon bude brzdať ľava 4. Plusová, Horizon 1 vpravo, 100, prava 3.